Prvá otázka. Bola som so synom u liečiteľky, ktorá na neho kladla ruky. Teraz si myslím, že mu tým mohla ublížiť, napríklad pôsobením zlého. Ako mu mám teraz pomôcť? Čo mám robiť? Ďakujem. Good morning. Dobré ránko. The only way out of this is to renounce the natural healer and the effects of this. Jediný spôsob, ako sa z toho dostať, je zrieknúť sa toho prírodného liečiteľstva a liečenia a jeho efektov na jeho život. And to go on a journey with Jesus. A kráčať cestou s Ježišom. Obviously, depending on how many times you went or the effects, to keep praying for healing, but to trust that God will do what he has to do. Záleží to samozrejme na tom, ako často ste tam boli, koľko toho liečenia bolo, ale dôverujte Pánovi, že on sa s tým bude zapodievať a že on to bude riešiť. But you must do the renunciation and not go again. Ale samozrejme, ako základnú vec, musíte sa zriecť. Zrieť sa puta, zrieť sa toho aj tých efektov a samozrejme už sa tam viacej nevracať. Stále cítim hlas, že všetko zlo, choroba okolo mňa je kvôli mne. Čo mám robiť? This is a lie. Toto je klamstvo. This is an inner voice. To je vnútorný hlas, A feeling of insecurity pocit neistoty, or a psychological disturbance that is making you feel that you are responsible for all the bad things around you. to je psychické narušenie, niečo, čo vás vnútorne vyrušuje a ktoré vám falošne tvrdí, že všetko zlo, čo sa vám deje, za neho ste zodpovedná vy. God forbid it were so. God forbid it were so. Thank God, I mean... Bohu vďaka, to tak nie je proste. No, do not listen to this voice. Nepočúvať tento hlas, nepočúvajte ho. Turn your focus onto Jesus. A zamerajte sa celou silou na Ježiša. And when this voice, you hear it, just turn your face and praise Jesus and thank him for all the blessings that there are around you. A keď tento hlas budete vo svojom vnútri počuť, práve v tej chvíli sa obráťte na Ježiša, chváľte ho a ďakujte mu za všetky dobrodenia, za všetky požehnania, ktoré máte vo svojom živote. And over time you will see if you are disciplined in this, over time you will see there will be a change. A keď v tom budete disciplinovaná, uvidíte, že postupne sa zmení to, čo budete cítiť vo svojom vnútri. Dlhodobo som dcerke dávala homeopatika, ale až keď som zistila, že to je zlé, tak sa mi začala budiť so strašným kríkom. Pomôžte, prosím. Homeopathics seems to be quite a lot of controversy about it at the moment. Zdá sa, že okolo homeopatik je teraz veľmi veľa kontroverznosti. We can give ordinary herbal medicines. Môžeme používať normálnu liečbu bylinkami, prírodnú liečbu. Which we can buy at the chemist. Čo sa dá kúpiť aj v lekárni, napríklad čaje. Renounce homeopathy and all its effects. Ale treba sa zrieknúť, odmietnúť homeopatiu aj všetky jej efekty, účinky. It's philosophy. Je to celá filozofia, čo je za tým. And pray and we turn to Jesus. A obráťte sa k Ježišovi. And we pray for healing and your daughter who is psychologically now frightened and being slightly disturbed, we need to pray for healing, that she will calm down. A vaša dcéra, ktorá môže byť psychicky tak trošku zaťažená, keď sa budeme za ňu modliť, tak sa ukludní a vyrieši sa to postupne. What you can do is to just lay your hands on your daughter. To, čo môžete robiť vy, je, že vložíte svoje ruky na svoju dceru. Because the prayer of a parent, of a mother or father is very, very powerful. Lebo modlitba otca, mamy, modlitba rodiča je veľmi, veľmi mocná. And say, Lord,
just heal and calm my daughter down. A môžete sa modliť, Pane, prosím, uzdrav a upokoj moje dieťa. If you do this every day, Ak toto budete robiť každý deň, your daughter will calm down. vaša dcera sa upokojí. Môžem fyzické utrpenie obetovať za jednu konkrétnu vec alebo za viacero vecí. Redemptive suffering is a beautiful thing. Zástupné utrpenie, výkupné utrpenie je úžasná vec. When we suffer, we give it to the Lord. Keď trpíme, odozdávame to Pánovi. And he joins that, your suffering, with his suffering. A on spája to vaše utrpenie so svojim utrpením. So your little bit and Jesus' eternal suffering Váš maličký kúsok s jeho nekonečným utrpením, where there has been the resurrection, a pretože už bolo vzkriesenie, we must never forget the resurrection. nikdy nesmieme zabudnúť na vzkriesenie. He will use it accordingly. A on to správne, primerane použije. So it's not just for one thing, Takže to nebude len za jednu vec. but we let him be very generous, and he uses it for a lot of things. Takže dovolíme mu, aby bol veľkodušný a on to použije na veľa vecí. Okay? Dobre? I am tempted, devil. Som skúšaný od diabla v rámci svojich možností aj od Boha nad moje súčasné kapacity. Je to pomiešané. Ako rozoznám, ktorá časť je od koho? I think there is a slight mixture here, mix-up here. Myslím si, že je tu trošku taký zmetok. Only the devil tempts us. Iba diabol nás pokúša. We are tempted in three ways. Pokúšaní sme 3 spôsobmi. Again, we go to the temptations. Zase poďme do Jesus in the Ježišovho pokúšania na We are púšti. tempted through our own weaknesses and our humanity because we are weak. Pokúšajú nás naše slabosti a naša ľudskosť, naša ľudská prirodzenosť, pretože sme slabí ako ľudia. We are tempted in things in the world. Pokúša nás svet a veci zo sveta. And the devil tempts us into sin. A diabol nás navádza na hriech. Now, God never tempts us. Boh, Ježiš nás nikdy nepokúša. The word of God tells us, God does not tempt you, Božie slovo hovorí, Boh ťa nepokúša. but Ale he tests us. on nás skúša. So there is a very big difference between tempted, because tempted is to do wrong. Je veľký rozdiel medzi skúšaním a pokúšaním. Pokúšanie je s cieľom uškodiť ti. And testing is to grow. Ale skúšanie je, aby si rástol. To je na to. Let us take some examples. Zoberme si príklad. Testing. We have spoken about temptations, and we know what temptation is. My vieme, čo je pokúšanie asi. Vieme o tom. I think every single one of us is tempted in one way or another. Myslím si, každý jeden z nás je tým či oným spôsobom nejak pokúšaný. Testing. Skúšanie. Abraham was tested by God in his faith. Abraham bol skúšaný Bohom vo viere. The disciples were tested many times in their faith. Aj apoštoli boli skúšaní vo viere veľakrát. We are tested. Aj my sme skúšaní. We are tested whether we have faith in Christ or not. Sme skúšaní, aby sme zistili, či máme vieru v Krista, alebo nie. Father was just saying the story of the bird. Otec práve hovoril príbeh o vtákovi. That could be like a test. To je ako skúška. Do you have faith in God to bring you out of your pit and to work with God or not? Máš vieru Boha, aby ťa vyviedla z tej jamy a aby si spolupracoval s Bohom, alebo ju nemáš? Now the devil, the evil one, your weakness may tempt you to say no. That is where the temptation comes in. Diabol, jeho pokúšanie, chce spôsobiť, aby si v tej jame zostal. To je pokúšanie. But the test is whether you believe in God and choose to come out or not. Ale skúška je, že či veríš Boha a skúsiš výjsť von, alebo nie.
So here is where temptation and test can come side by side. A tu sa pokúšanie a skúška dostanú jeden vedľa druhého. But we respond to the test. Ale my odpovedáme na skúšku. We reject the temptation. A odmietame pokúšanie. And we respond to God and we move out. My odpovedáme Bohu a pohneme sa. And God is testing us. A Boh nás skúša. Whether we believe that He can help us Či or not. či veríme, že nám môže pomôcť, alebo nie. I hope it is a bit Ja clear. dúfam, že teraz je to už trošku jasnejšie. Prečo utrpenie pána Ježiša nemohlo zmeniť Judáša? Judas has always been an enigma to many. Judáš to je enigma, to je osudový prípad pre mnohých. When Judas chose to betray Jesus, Keď sa Judáš rozhodol zradiť Ježiša, the word of God tells us, and that was the time darkness came. This is especially in John. a Božie slovo nám hovorí, a hlavne v Jánovi, že to bol čas, to bol čas temnoty. In the synoptic gospels, A synoptické evanjelia, Jesus addressed Judas when he met him in the Garden of Gethsemane as friend. Ježiš oslovil Judáša, keď ho stretol v Getsemanskej záhrade ako priateľa. Jesus' heart was still open. Ježišové srdce bolo ešte stále otvorené. Judas could have betrayed and returned. Judáš mohol zradiť, ale mohol sa vrátiť. There is a difference between Judas and Peter. Now, bear with me a bit. Buďte ku mne zhovievaví, je rozdiel medzi Judášom a Petrom. Because in fact, even Peter denounced Jesus. Pretože aj Peter zradil Ježiša. Judas, when he realized what he had done, took the money back and threw it to the Pharisees and said, I have spent innocent blood. Judáš, keď si uvedomil, čo spravil, vrátil peniaze farizejom a povedal, prelial som nevinnú krv. But what Judas didn't understand was the forgiveness of Jesus. Ale to, čo Judáš nepochopil, bolo Ježišovo odpustenie. He could not believe that Jesus could forgive his terrible sin. On nedokázal uveriť, že Ježiš by mu mohol odpustiť jeho otrasný hriech. He could not believe that if he repented, that Jesus could change his life. On nedokázal uveriť, že ak by konal pokanie, Ježiš by mohol zmeniť jeho život. And he went in despair and hung himself. A on v zúfalstve odišiel a obesil sa. Peter said, he looked at Jesus in the face. On sa pozeral Ježišovi do tváre. And said, I don't know you. A on povedal, ja ťa nepoznám. Daj mi jednu. But then we know that when the cock crowed 3 times, Ale vieme, že keď kohút tretíkrát zakikiríkal, Jesus looked at Peter. Ježiš sa pozrel na Petra. And Peter wept with tears of repentance. Peter plakal slzy lútosti. He trusted in the forgiveness of Jesus. On dôveroval Ježišovmu odpusteniu. It isn't because Jesus didn't want to forgive. To nie je preto, že by mu Ježiš nechcel odpustiť. It's because we do not want to be forgiven. Pretože my nechceme, aby nám bolo odpustené. And many times are we not like that? A nie sme veľakrát aj my takí? Otázka. Zomrel mi manžel nedávno. Prečo nám to Boh spravil? Ako môžem dôverovať Bohu? Bojím sa, čo nám ešte chystá. I am very sorry that your husband died when you were young. Je mi veľmi ľúto, že váš manžel zomrel. Naozaj. It must have been a very tragic blow for you. Musela to byť pre vás obrovská strata.
But you are not alone. Ale nie ste sama. Your pain has created a veil or a very, very, how would you say, like a blind, where you cannot receive the comfort of God. Vaša bolesť pôsobila ako keby závoj, vás oslepila natoľko, že nie ste schopná teraz príjmať Božiu lásku. And I think that in this moment, you want to move forward, A ja si myslím, že vy v tejto chvíli sa chcete ale pohnúť vpred, but you are afraid to. ale sa toho bojíte. The truth is, and this is something that may, Father has spoken of it, but it may shock you. You need to forgive God. Pravda je niečo, čo už Páter hovoril a možno vás to šokne, je, že musíte odpustiť Bohu. You hold God responsible for the death of your husband. Vy považujete Boha za zodpovedného za smrť vášho manžela. God did not kill your husband. Boh nezabil vášho manžela. It happened. Stalo sa to. But God can bring beautiful and good things out of this. Ale Boh z toho môže urobiť nádherné veci. In forgiving God, God doesn't need forgiveness. Odpustením Boh nepotrebuje odpustiť. But what you are doing is surrendering your pain into God's arms. Ale čo môžete urobiť je, že odovzdáte svoju bolesť do Ježišových rúk. It's like a child. Je to ako dieťa. A parent, a child hurts. Božie zranenie dieťaťa. And the child runs to the parent and is angry and frustrated. Keď dieťa je zranené, tak sa hnevá a je frustrované. And saying, it's your fault I hurt because something happened, but you should have protected me. Keď napríklad dieťa spadne alebo niečo sa mu stane, tak sa hnevá na rodičov a hovorí, to je vaša vina, že som spadlo. Vy ste mali niečo urobiť, mali ste ma ochrániť, aby sa mi to nestalo. The parent knows that it's not true. Ale rodičia vedia, že to nie je pravda. But the parent sees the pain of the child. Ale rodič vidí bolesť svojho dieťaťa. And the parent lets the child just express all that pain. A rodič nechá to dieťa, aby vyjadrilo pred ním všetku tú bolesť, ktorú cíti. And then when the child has no energy left, A keď už dieťa viac nemá silu, the father picks up the child and just holds the child and comforts the child. tak vtedy ten otec alebo tá mama vyzdvihne to dieťa k sebe a pritúli si ho, uteší ho. And this is what God does to us. A toto nám robí Boh. If we will only allow him into our pain. Ak by sme mu len dovolili, aby mohol vstúpiť do tej našej bolesti. Because the truth is, it is a truth that deep inside of us, when we are suffering so much, whether it's sickness, death, abuse, the truth is we project our anger and our thing onto God. Skutočná pravda je, že nech už je to nejaká rakovina, nejaká strata, nejaká bolesť, zneužitie, čokoľvek, v hĺbke srdca projikujeme, premietame ten svoj hnev a obvinujeme z toho Boha. So when we come to the point, when we understand, I have to take this step and forgive. Keď sa dostaneme do toho bodu a sme schopní pochopiť a urobiť ten krok, že odpustíme, the freedom and the healing is beyond your understanding. Sloboda a uzdravenie prekročí vaše očakávania a vaše predstavy. Because we have a Father, a God who truly loves us. Pretože máme Boha, máme Otca, ktorý nás skutočne miluje. And we have Jesus. A máme Ježiša. Because if he gave us Jesus, Lebo keď nám dal Ježiša, he has given us everything. dal nám všetko. Môžeme sa liečiť čínskou medicínou a ajurvédou. Ak nie, prečo? Akú liečbu okrem našej medicíny môžeme využiť? It is not advisable to use other medicines in the sense of Chinese or Eastern medicines, basically because of their philosophies. Nie je odporúčané používať inú medicínu okrem tej našej, napríklad čínsku medicínu, kvôli ich filozofii.
all Eastern medicines have a spirituality behind them, a philosophical spirituality behind them. Všetky východné medicíny majú za sebou filozofickú špiritualitu. So that affects us. Toto nás ovplyvňuje. So it is advisable use herbal or conventional medicines. Takže používajte konvenčnú medicínu alebo bylinky. No. Okay. Ťažko znášame stále zrýchľujúce sa tempo života a tomuto tlaku už podliehajú aj zasvetené osoby. Odvádza nás to od Boha. Vyprázdňuje, je to neznesiteľné. Ako tomu môžeme odolať? Yes, life is getting very fast. Áno, je pravda, život sa veľmi zrýchľuje. But if we see a contemplative life or setting apart as a fuga mundi, it means a running away, escape of life. Ak vidíme duchovný život ako útek zo sveta, then that is not a good decision. Toto nie je dobré rozhodnutie. To live the religious life in a contemplative or otherwise is a vocation, not a fuga mundi, not an escape. Žiť kontemplatívny život je zvláštne povolanie, ale nie je to tzv. Fuga mundi, to znamená útek zo sveta, únik zo života. We need to live our life, be in the world, but not of the world. Máme žiť svoj život, žiť vo svete, ale nie byť z tohto sveta. We need to pray for time management. Musíme sa modliť za správny manažment času. We need to pray how to prioritize. Musíme sa modliť, aby sme zistili, aké majú byť naše priority, správne zoradené. And I think if we had each one of us, to be honest, realize we don't need half the things we have. A ak by sme boli naozaj úprimní, tak by sme si uvedomili, že polovicu z tých vecí, ktoré máme, nepotrebujeme. We certainly do not need hours of television. Naozaj nepotrebujeme hodiny pozerať televíziu. We do not need all the surfing on the internet. Nemusíme všetky tie časy surfovať po internete. We do not need all the texting. Nemusíme všetky tie texty mať. We do not need a lot of the things we have. Veľa vecí, ktoré máme, nemusíme, nepotrebujeme. We need to simplify our lives. Musíme si zjednodušiť život. Okay? Nerozumiem fyzickému krížu, napríklad ak sa mi opakujú úrazy, choroby, je to dôsledok hriechu, odklonu od Boha. Otvoril som dvere zlému, lebo však veď viem, že Boh netrestá. If I have understood this correctly, this person is suffering from continuous physical ailments, sicknesses. Ak som to pochopila správne, tak tento človek trpí sústavnými, upakovujúcimi sa fyzickými chorobami, utrpením. Let us take it from the medical point of view, and I am not a doctor, please. Nie som doktor, takže prosím, máte súcit. Pozrieme sa na to z lekárskeho hľadiska. Either the body is weak and needs, and so the body is sustaining a lot of sicknesses. Buď telo je slabé a tak proste je náchylné na veľké množstvo chorôb. I mean, that is an ordinary assumption. To môže byť také normálny záver z toho. Or for some reason, one is open to receiving, or it could be very psychosomatic. Alebo to môže byť zase psychosomatické. So these are two elements that have to be seen to. To sú dva prvky, na ktoré treba hľadieť. But and the next best thing is also always pray for healing. Ďalšia dôležitá vec je, vždycky sa modlite za uzdravenie. No, sickness is never a punishment from God. Ale choroba nikdy nie je trest od Boha. Pokiaľ sú hranice starostlivosti kresťanských rodičov od dospelého syna alkoholika, duševne nezdravého, vzdialeného od Pána tak, aby ich to totálne nezruinovalo. Zdravotne. If I remember correctly, I think it was the first day we spoke about a wife who had an alcoholic husband or something. Myslím si, že prvý deň sme hovorili o manželke, ktorá má muža alkoholika. In the AA, the son should be taken to AA. Syn by mal byť zobratý do starostlivosti anonymných alkoholikov. No, I am not involved in AA or anything, but I have friends
who are involved. Ja sama nie som z toho súčasťou, ale mám priateľov, ktorí majú spoluprácu s anonymných alkoholikmi. But there is a part of AA where where the family who has to live with an alcoholic person, where they receive support, teaching, and they have to go into their own therapy. Ale existuje aj skupina v rámci anonymných alkoholikov pre rodinných príslušníkov alkoholikov, kde oni dostávajú podporu a terapiu potrebnú v súvislosti s stavom, ktorý v tej rodine vyvoláva takýto závislý človek. So you have the person who is the true alcoholic receiving the therapy. It's the 12 steps of the AA. Takže tento človek by mal dostať pomoc cez 12 krokov, na základe ktorých táto skupina funguje. And you have the members of the family, the parents in this case, or the wife or the husband, who are receiving another therapy on how to cope with the alcoholic person. A potom máte pomoc pre ďalších príbuzných tohto človeka, ktorí tiež dostávajú pomoc, pretože ju potrebujú. And obviously keeping close to pray, because, keep in prayer. A samozrejme treba sa modliť. But the AA has a system of prayer. I don't know about here in Slovakia, but the AA is based on prayer as well. Ale tá skupina, neviem, ako je to na Slovensku, ale oni zahrňajú aj podporu alebo duchovný rozmer. Okay. Musíme to čítať. Ľudia, ktorí sú kresťania veriacich, čiže chodia do kostola a majú schopnosť uzdravovať, je toto dar od Boha? Ako sa to dá rozoznať? Toto je strašne veľa. The ministry of healing is a vast thing. And it is beautiful. The ministry of healing is a vast thing. Služba uzdravovania je nádherná vec. I have to say that I do not know, from this it is very difficult to discern. Na základe týchto pár informácií je veľmi ťažké rozsúdiť, že o čo ide. Because healing can either come from God, or it comes, if there's a history of a medium or something, can come from there. So it's a matter of discernment. Pretože uzdravenie môže prísť od Boha, ak je to cez modlitbu, alebo ak v tej rodine bola história špiritizmu alebo používania médií, tak to môže prísť aj z tejto strany, ale to sa nedá takto posúdiť. So I would advise these people to go for true discernment. Takže ja by som týmto ľuďom odporúčala, aby išli naozaj za kňazom, ktorý tomu rozumie, a aby sa podrobili takému rozlišovaniu, o čo ide, ak naozaj chcú pomôcť. In the word of God, in Peter says, test the spirit, always test the spirit. V liste Petrovi v Svetom písme je napísaná veta: skúmajte duchov, vždy skúmajte duchov. We never take it for granted. Nikdy nepovažujme za samozrejme. Okay? Čo máme urobiť s reinkarnáciou a s myšlienkami alebo zážitkami z iných životov? Reincarnation belongs to Buddhism. Reinkarnácia patrí do buddhizmu, It prosím. is not Christian. To nie je kresťanské. Jesus is the incarnate one. In other words, God made man. Ježíš je vtelený, jediný, kedy Boh stvoril on je vtelený človek. Takto Boh stvoril človeka. Reincarnation is, if I lead a good life, I become, if I lead a good life, I become, I don't know. Nothing. I don't know. Reinkarnácia. When I die and I lead a good life, I become something better. Reinkarnácia má princíp za sebou taký údajne, teda, že keď žijem dobrý život, tak sa po smrti stanem niečím lepším. And if I have led a bad life, I will be perhaps made into a cow. I don't know. A ak žijem zlý život, tak budem potrestaná a v ďalšom živote budem napríklad krava alebo niečo iné. Reincarnation is dying and being changed from one state of a different life to another. Reinkarnácia je tým, že som premieňaný z jedného štádia vyššej úrovne na nižšiu, z nižšej na vyššiu a že takto sa vlastne mením zo života na život. The experiences of reincarnation have nothing to do with the Christian life.
takzvané zážitky z reinkarnácie nijak nesúvisia s kresťanským životom. And this is where the infiltration has come in New Age. A toto je infiltrácia, ktorá sa medzi nás dostáva cez New Age. It is like you are trying to mix water and oil. Je to ako keby ste sa pokúšali zmiešať vodu s olejom. You cannot do this. Ale to sa nedá. They do not, there is a complete separation. To je úplne oddelené, nezmiešateľné, nespojiteľné. A Christian experience is a Christian experience. Kresťanské zážitky a skúsenosti sú kresťanské zážitky. Reincarnation is completely different. Reinkarnácia je niečo úplne iné. It's a different religion. Je to iné náboženstvo. Yes, I think I cannot. Prepáčte, tie otázky sa nedajú zodpovedať, je ich strašne veľa z každej strany. Ospravedlňujem sa, ale to nie je možné. Na niektoré už bolo odpovedané, niektoré sú v kontexte. Nie je možné na tieto otázky už ďalej v tejto chvíli odpovedať. A keď boli tu otázky na nejaké psychické poruchy, napríklad anorexia a tak ďalej, môžete prísť za mnou, ja vám potom poviem k tomu. Dobre? Ďakujem. No, povedz. A chceme, otec Anton chce povedať, že ľudia, ktorí otázky neboli zodpovedané, možno ani nie sú na takéto verejné fórum, ale chcú dostať odpovede na otázky. Otec Anton s Elenkou Ferancovou každý útorok je možné u nich, vám povie, že kde presne vysvetlí, je možno prísť, poradiť sa, riešiť tieto veci. To nie je povedané tak, že tie otázky by boli smiešné alebo nevhodné, ale nie je možné ich na tomto fóre v tejto chvíli teraz odpovedať. Dobre? Takže čo sa týka medicíny, psychiatrie, môžete prísť za mnou, ak teda chcete zodpovedať tie otázky. Čo sa týka duchovného charakteru, za otcom Antonom, za Elenkou Ferancovou a dohodnite si stretnutie a tie veci sa môžu potom zodpovedať. V komunitnom dome na Krasinského 9. To je všetko. Ďakujeme. Áno. To je moje.